Teda ja som v nastavení, že od 1.6. by sa malo očkovať. Toto je pôvodný plán, teda nedostal som informáciu, že by sa nám niečo menilo. Takže predpokladám, že všetky kroky sa robia na to, aby sme od 1.6. mohli spustiť toto očkovanie. A čaká sa ešte na rozhodnutie ministra zdravotníctva? Ja mám informáciu, že sa čaká na všetky pripravené, hlavne z hľadiska aplikácie a podobne, aby si mohli teda občania zakliknúť túto, tí, ktorí chcú, aby si mohli zakliknúť túto vakcínu. Samozrejme je dôležité, aby boli informovaní o všetkých súvislostiach s touto vakcínou predtým, ako sa samotné očkovanie spustí. Myslím si, že najdôležitejšie je informovať veľmi plnohodnotne a komplexne o čomkoľvek, ale obzvlášť pri vakcinácii je to o to dôležitejšie. Ďakujem.